Slávka Henčeková bola jeden z tých ľudí zavretých v tej štátnej karanténe. Tiež jej prišiel tento účet a ona sa súdila s tým ministerstvom vnútra. Ministerstvo je povinné, keď prehrá prvostupňový súd, pokračovať ďalej v tom spore. Oni prehrali a pokračovali ďalej v tom spore. Ona vyhrala druhostupňový súd ešte skôr, než prišlo rozhodnutie ústavného súdu. Čiže viem o tom strašne veľa. A naozaj sme sa z tohto, že vôbec nepoučili. A jednu vec sme tu ešte nepovedali, že krízové riadenie štátu, to nie je len, že pandémia, to je akékoľvek krízové situácie, povodne a tak ďalej. Tak. Napríklad prišla ukrajinská utečenecká kríza, hej, keď sa začala agresia Ruska na Ukrajine. A po 2 rokoch po pandémii sme spadli do úplne rovnakého problému, keď som s ľuďmi na krízovom riadení z ministerstva vnútra sa rozprával s ľuďmi, ktorí ako žijú v 30 rokoch starí ešte zo socializmu, skopírovaných nejakých knižkách a poučkách, ktoré dávno nefungovali a nič sme sa nenaučili. Od covidu sme sa nič nenaučili ani od tej ukrajinskej krízy. To krízové riadenie na Slovensku vôbec nefunguje. Bohu vďaka, že teraz tu žiadna ďalšia kríza, to je jedno či pandémia alebo čokoľvek ďalšie nie, ale keď to príde, tak sa strašne bojím, že čo tu budeme robiť, či zase budeme improvizovať a či zase budeme, a to potom ale stojí peniaze a možno aj ľudské životy.